Čaute, po dlhšom čase som tu zase ja s unboxingom a dneska sa pozrieme na pár nových vecí, ktoré mi prišlo. Sú tam aj knižky, ktoré už ako zberám dlhšie, takže uvidíte napríklad, ja neviem, novú knižku Útoku titánov, ale potom tam je pár knížok, ktoré už ste si možno niektorí všimli tuto, ktoré sú úplne zase nové série a pozrieme sa na nich, že prečo som si ich kúpil, čo sa mi zatiaľ na nich páči. Ani jednu z nich som teda ešte zatiaľ nečítal, ale prečo ma na tom Book Depository zaujali a prečo som si ich objednal. Dobre, tak poďme pohodička zľava. Máme tu Inuyashiky. Je to séria od autora Gancu, ktorá začala v tomto desaťročí, myslím, že pár rokov, to vychádza 2013 alebo tak. Vonku má momentálne nejakých 6-7 volumiek približne, možno 5, neviem. Každá je ako farebne trošku ladená inak a táto prvá je ladená do zelenej. Myslím si, že tá farba je úplne skvelá. Mne sa akože fakt páči taká živá, je úplne, alebo neviem, ako som to mal pomenovať. Na tom obrázku, na tom Book Depository to nevyzeralo tak super, jak to vyzerá naživo, takže možno ani na tom videu to nebude vyzerať tak skvelo. Takže neviem, ale snad sa mi to nejak podarí predať. Tuto vidíme dedu Inuyashikyho, ktorý v živote už akože v posledných rokoch nemá moc veľa šťastia, robil maximum, čo mohol pre rodinu, rodina ho dosť ignoruje ho celé okolie, fakt sa mu nedarí, no a potom sa to ešte vyvrcholí takým spôsobom, že chudák dedo stojí niekde vonku a trafí ho nejaké teleso alebo nejaký objekt z vesmíru. No ale on sa zobudí a nič mu není. A to si ja som teda myslí, že mu nič není, ale postupne zisťuje, že niečo sa fakt zmenilo, že jeho telo je trošku iné a tak sa konečne nejakým spôsobom teda začne meniť jeho život a začína sa stávať tým hrdinom, ktorým by možno chcel byť. Avšak hrdinom sa začína stávať iba do chvíle, dokým nestretne niekoho iného, ktorému sa stalo to isté. Čo sa týka tej kresby, tak si myslím, že od Gancu, kebyže to tak prirovnáme, tak je to dosť rozdiel, že tá počítačová animácia a tá kresná perom, to je niečo úplne iné. Takže ja to založím, teda tú knižku, túto Ganca, aby sa to nepletlo. Tak Inuyashiky sa mi rozhodne páči viacej. A ešte teda k tým obálkám, tak každý má inú farbu a úplne sa teším na to, že ešte som to ani nezačal čítať a u tejto série viem, že už ju budem kupovať, pretože tá farba je proste skvelá. A takisto aj tá obálka, ktorá je úplne jednoduchá a úplne to žerem. Takže tuto hneď som otvoril od začiatok nejakého 5. volumka, dvojstránku. Vidíte, že sa tu celkom hrá so svetlom a tmou, čiže super. Tu máme dedu rozbaleného, takže ak ste teda niekto nepozerali na naše stránky na Amazon, tak vám teraz poviem informáciu, že sa tu chystá zanimovať štúdio Mappa, takže to bude úplne šupa. Máme tam trailer, tak si ho keď tak chodíte pozrieť. Je tu aj viacej textu, to vyzerá než v samotnom Gancovi a taká malá sranda vám ukážem, že reklama na Gans. Aha. Alebo je teda ešte, myslím, že tam zase Gans. Proste si tam dáva svoju reklamu, čo je strašne super, sa mi to páči, tak originálne. Dobre, takže toto je Inuyashiky, ktorého určite budem kupovať, pretože ma zaujal zatiaľ všetkým možným a uvidíme, či ma ešte zaujíme aj samotným storytellingom a scenárom. Dobre, ďalšie tu máme takýto time killer. Možno ste si už niektorí všimli teda, že Kazueka toto napísala. To znamená, že to je od autorky Aono Exorcist. Môžete ho vidieť aj tuto, Rina, Kura, že jo, sa tie postavy dosť náramne podobajú. Time Killer je zbierka 10 one-shotov, vrátane one-shotu Aono Exorcist. Je tu vyslovene proste na zapitie času, jak už sám názov napovedá, ale tak one-shoty ja mám rád, je to super, takže som celkovo zvedavý na to, že čo všetko sa tam dozviem. Navyše pôvodný one-shot Aono Exorcist som nečítal, takže sa na to celkom teším. Sú tam inak aj farebné stránky vnútri, nie ten začiatok, to je vlastne tá obálka, akorát bez toho napisu a z druhej strany, jo, čo je asi ten koniec, no. A potom teda už tu máme samotné tie one-shoty. U tej knižke sa nám dá, že tam nie sú papierové strany, ale sú z plastu. Sú plastové, alebo teda neviem, jak to mám nazvať. A vidíte, že je to ešte taká jednoduchšia kresba, ale vôbec to nevadí. Pretože môže to byť sranda. Celkom sa na to teším, až teda sa budem nudiť. Tak si niečo z toho prečítam. Tu máme nejakého Warriora. Tiež farebné stránky. Ten Indian vyzerá byť to zaujímavý. Tu bude sranda. Toto je asi ďalší nejaký one shot, ďalší tu som vynechal. No to je jedno. Tu už máme Aono Exorcist pravdepodobne. Alebo sa aj teda postavy opakujú v viacerých one shotoch. Ne, to bude Aono Exorcist, to je jasné.
Takže tak, je to vlastne jedna knižočka, tiež skvelý spôsob, jak si oživiť knižnicu týmto, takže si myslím, že vám to môžem doporučovať, proste objednať si takýto one-shot plný one-shotov. Dobre, tá kamera má celkom široký záber, pozerám, takže možno vidíte, že tu idem vyťahnuť Tokijského Ghoula 3. Nemusím to nejak rozoberať, ale vám proste ukážem a poviem vám to, že obálka sa mi páči. Dám to sem. A potom tam je teda ten útok titánov, ktorý som zmenoval na začiatku. Tu sa teda viac teším na obsah, pretože to bude šupa. Dobre, poďme ďalej. Nie som si istý, či som toto už ukazoval. Je to druhé voľnko Vinland Ságy. Myslím, že ne, ale možno ak hej, tak sorry teda za to, že vás zdržujem. Ak vás zdržujem, tak to proste len takto trošku otvorím, aby ste aspoň videli, čo tam je vnútri. A ideme ďalej, pretože viete, o čom to je a viete, že to je super. No a od tohto istého autora, ktorý napísal Vinland Ságu, tu máme ďalšiu sériu. Máme tu Planes. Opa, už mi to tu padá. Jak zoberiete pár knížok, tak už to nedrží. Planes, je to séria, ktorá má, myslím, pôvodne nejak 4 volumka. Ja som kúpil omnibus, ktorý sa teda skladá z prvých 2 knížok, by sa mohol skladať. A zase tým, že to autor taký je, tak tá kresba je boží, ne tak jak vo Vinlandu, ale strašne stále kvalitná. Sú tu aj farebné stránky. A celkovo tá séria, ak neviete, tak ona má dokonca, myslím, že aj seriál, alebo nejaký film, teraz nie som istý. Ale viem, že som to videl na CSFDčku. A tá séria pojednáva o 3 alebo 4 ľuďoch, možno viacerých, ktorí sú v období, kedy už ľudia nemajú problémy cestovať do vesmíru, už objavujú ďalšie planéty, cestovanie medzi planetami teda není problém. No a ich práca je jedna z takých tých najnižších, odsudzovaná možno aj celou spoločnosťou. A je to také, že oni musia zbierať odpad na obežnej drahej Zeme, aby nedošlo k nejakému proste zrážke, aby sa tie odpady nedostali na Zem, aby sa nekolidovali so satelitmi a podobne. No a pojednáva to vlastne o tých 4 alebo nejakých ľuďoch, ktorí majú väčšie sny, než robiť tú prácu, ktorú majú. Každý má nejaké svoje problémy, že tam niekomu zobrala manželka a podobne a sa musia z toho dostať. Takže tam veľký vývoj postav. A myslím, že to končí teda tým, že si tam jeden z nich splní nejaký sen, dostane vlastnú loď a vydá sa na cestu na Jupiter. No, je tu uzavretý príbeh, má to iba 2 volumka, takže som rovno kúpil obidve. To som bohatý, čo? Tá druhá obálka už tak super není, no, to už som sa trošku akože bál. Ale vidíme tu, že to je nejaký zvláštny ekosystém, takže by to mohla byť celkom sranda. No a tak to teda z druhej strany. A je to ukončené, takže zase si myslím, že taký pekný spôsob, jak si vlastne 2 knižkami rozšíriť knižnicu o ďalšiu sériu. Takže takto, z tých zaujímavých. No a z tých nových teda vecí ešte nekončíme. Keď už sme u tých omnibusoch, tak sa dostaneme aj k tomuto. Blade of the Immortal. Blade of the Immortal má koľko, nejakých 30 zväzkov? 31 zväzkov má, takže to sa mi fakt nechce kupovať. Ale Dark Horse urobil tento rok takú vec, že začal vydávať omnibusy. Úplne od začiatku, to znamená, že vyšiel teraz iba prvý omnibus, vychádza 4 ročne, čo som si pozeral na ich stránke, Dark Horse. A vlastne doženú celú tú sériu. Ten papier je tam taký lacnejší, to uznávam, ale nie je taký lacný ako napríklad u One Piece omnibusoch, ktorý som mal, pretože to bola fakt katastrofa. Séria pojednáva o nesmrteľnom samurajovi, ktorý bol svojou nesmrteľnosťou prekliatý, viac menej mu nemôže nič okrem jedného jedu ublížiť, diera v hlave sa mu zacelí, oddelená končatina sa mu spojí a škrabance podobne by sa mu mali vyliečiť. Akurát teda on tým, že to nesmrteľnosťou prekliatý, tak on ju nechce. No a na to, aby ju nechcel, a teda na to, aby sa ju zbavil, tak musel dať prísahu, že zabije 1000 zločincov. Takže príbeh rozpráva, alebo pojednáva o jeho ceste za zbavením sa svojej nesmrteľnosti a svojho prekliatia. Dobre. Ja vlastne ja som vám neukázal vôbec, jak to vyzerá vnútri. Sorry. Je to taká akože
Pekná kresba, mohla by byť lepšia, pretože často mi príde len taká skečová, ak je to tu, ale ako v konečnom dôsledku to proste nejak do toho príbehu pasuje a vôbec mi to nevadí. Jo. Nejaká svastika, aha. Takže tak, bude tam veľa bojov, bude tam sakra veľa textu, ale tým, že tu bude vychádzať proste 4-krát ročne, tak mi tu pomaličky bude plniť knižnicu. Koľko to inak stojí? Stojí to... $19 to stojí. Takže to až také lacné není, ale vychádza to 4-krát ročne. No, Wolfsmund, popravde séria, o ktorej viem úplne minimum. A kúpil som ho len, a vyslovene len kvôli tomu, že... Super. A kúpil som ho vyslovene len kvôli tomu, že... Obočne. Že to strašne veľa ľudí prirovnáva k Berserkovi. Tak si hovorím, že tak fajn, tak vyskúšam toho Berserka 2 a pozriem sa na to. Obálka, mne osobne sa teda nepáči obálka. Neviem, prečo sú tu tieto ornamenty okolo, vadí mi to, kebyže to bolo prázdnejšie, ten text by bol bez pozadia a tento text by si tu odpustil, tak si myslím, že by to bolo oveľa lepšie. Ale tak budíš. Tá obálka sa prelína aj na druhú stranu, že ten rytier tu pokračuje a nakoniec tu máme nejakú čupku, ktorá varí nejaký guláš. Čarovný očividne asi. Takže tak. No, čo sa týka príbehu, rozpráva príbeh rebelie od Williama Tella. Odohráva sa to v období stredoveku vo Švajčiarsku, kde sa 3 okresy spojili a vytvorili vojenskú alianciu, aby sa ochránili pred ich najväčšou hrozbou, ktorá sa nazýva Habsburgovci. A to už určite všetci viete, čo to je. Tá kresba, to je úplne že prostá, úplne že jednoduchá a to sa tam moc nevyhráva s ničím, mám dojem. Takže akože voči Berserkovi to určite nemá. Napríklad vidíte toto oblečenie, hej, žiadne proste zlomy, nič, proste úplne čo najjednoduchšie to urobiť. Ale zase akože mimika je v pohode, ale toto tu, tiež proste iba nejaký nákres, hej. To, kde by si oddal nakresliť to nákres, tak on to dá proste do volumka. Chcel som tu taký úplne, že ideálny príklad tu bol jeden nájsť, kde sme mali hrať a bolo to úplne, že smutne nakreslené. Hľadajte hory. Toto čo robil prvá pravítka, alebo čo? Hľadám ten hrad, čo to bol úplne, že dokonalý príklad. No, tu sa zrovna posnažil. Neviem kde proste, ale ten hrad akože bolo to strašne smiešné, pretože ten hrad, ktorý tam bol nakreslený, tak bol pozadie, čo sa týka oblohy a zeme, bolo úplne rovnaké. Rovnakou farbou a rovnakým tieňom vykreslil aj farbu hradu. Jedine, čo malo iné farbu, bola proste ženská, ktorá pred ním stála, nejaké vežičky. Na hrade vôbec nebol ničím oživený, mohli tam dať napríklad stráže alebo nejaké proste aspoň nákres nejakých tehličiek a tak. No úplne jednoduché, vôbec sa s tým akože nevyhráva tak, jak by sa mohol. Vôbec nevyužíva ten potenciál, ktorý by tam mohol byť v tej kresbe. Ale tak som zvedavý na to. Má to byť historická fantasy seinen manga, takže ako čo by mohlo byť pre mňa lepšie. Tým, že história ma baví, seinen momentálne k tomu seinenu preklinám viacej než k shonenu a fantasy, že jo, to proste všetci viete, takže to ani rozoberať nemusím. Koľko neviem, kde je tá stránka? Som vám to chcel ukázať, to bol úplne dokonalý príklad toho, jak proste moc jednoduché to je. Ale tak... Dobre, neviem. Ale proste takto, no. Je to ukončený príbeh, má to 8 volumiek. Vydáva to Vertical, čo je pre mňa zaujímavá informácia, pre vás teda ne. Ale pre mňa je, pretože od Verticalu nemám nič v knižnici a celkom sa teším na to, až sa pozriem, že jak sa popasovali s letteringom a prekladom a podobne. Je to pre mňa ako zaujímavé. No a potom teda sa zase vracame k tým sériám, ktoré už poznáte. A to znamená, že je tu 81. volumko One Pieceu. Milión postav na obálke a na zadnej strane zase klasicky, tam je farebka dvojstránková, lead color page. Dostávame sa vlastne názov v tejto knižke, odchádzame z Dressrosy, dostávame flashback, čo sa stalo so Sanjim a Luffy zisťuje teda, že on odišiel a postupne sa začína vymýšľať plán, čo sa deje. Sú tam zase špeciálni na konci, jak vždy, takže super. Napríklad tu máte nakreslený svet One Pieceu, alebo teda planetu, kde vidíte, že tu je ten Redline, Conbelty a teda ne Redline. Jo, Redline to vlastne.
a Grand Line a Paradise a podobne. No a potom sú tam teda ešte SBS klasický, že jo, kde Oda odpoveda na otázky, zase sa dozvedáme niečo nové. A One Piece baví, no. Tu sú napríklad lode z Dressrosa rozpísané, že do komu patrilo, takže napríklad tam, jak som vtedy ja vo videu rozoberal, že do komu patrí, čo si myslím, tak som mal väčšine pravdu. Odhadol som, že Hydrogen mi platí tá vikingská loď, že Haponavi patrí tie s tými plochými plachtami a podobne. No a nakoniec ešte sa nie som istý, čo som ukazoval. Dúfam zase, že nie. Ale je to 16 Nanatsu no Taizai, kde tu máme 3 misfitov vpredu, vzadu len klasika. A akože neviem, čo mám k tomu hovoriť, v tomto prípade ma to ešte baví. Je to celkom bojové, aj drsné. Cool. Objavujú sa démoni. Dobre, a taká zaujímavá vec je, že jak sme mali na YouTube, ktoré ste určite všetci videli, video na Akihabare, kde bol Meon, náš Japanolog v týme, jediný, najpoctivejší a najlepší, tak nám každému dovezol nejaký darček. Sa divím, že Kuba to nedal do toho unboxingu. Ja to dám, asi to dám na budúce. Máme tu Nanatsu no Taizai, knižka 8, teda vyťahnem aj anglicky, som chcel povedať, že originál, anglickú mutáciu, americkú. A si tu môžeme porovnať, to je originál z Japonska dovezené, originál, jak sa to tam predáva. Takže vidíme, že obálka je viac menej tá istá, akurát možno ten odtieň v tej farbe využili trošku inak. Tiež presunuli to logo, aby to viacej zapasovalo. Takže sa s tým celkom pekne pohrali. Ale ten odtieň akože samotnej tej farby to vidíte, že to je slabšie, že to je viacej také ako do hĺbky. Vždycky napríklad u tých vlasoch, alebo teda aspoň ja neviem, či to je na tej kamere vidno. Tiež vidíte, že to je menšie rozmerovo, že to je nižšie a zároveň aj kratšie. A ďalšia taká vec, že oni majú prebal, tie japonské knižky. Takže tam máte vlastne nejaký druhú obálku a toto sa môže dať dole. Takže jak klasické nejaké novely alebo knihy. Takisto to je vlastne ako u španielského One Pieceu, ktorý má tiež prebal. Fajn, no a kebyže vás zaujíma, jak to vyzerá vnútri, potom keď to otvoríme, tak tu máme textíky. A toto je strašne napríklad problém, že Knakaba strašne často nevyužíva akoby okrúhle alebo proste hranaté štvorcové bubliny, ale využívate to pozdĺžne, takže keď sa tam snažíte natlačiť preklad, tak je to psycho. Napríklad toto využije, ale toto zase dá pozdĺžnu. Tu je len milión pozdĺžných. No celkom sranda, akože si to listovať a pozerať si ten originál, tie znaky japonské pôvodné. Celkom zabava. Si keď tak objednáte nejaké z Japonska, no to nie je nejaké drahé, dá sa k tomu zohnať. Napríklad Neverland si objednajte. Príchod Artuša Merlin. Fajn, takže toto je vlastne ono. A teraz dlhý čas nebude odo mňa žiadny unboxing, respektíve to ani unboxing není. Takže nebude žiadny pick-up, pretože ideme niekam preč z Európy. Takže keď chcete vedieť, kto kam idem a čo, tak pozerajte môj Instagram. To je reklama, čo? A Kubovi kameru nechávam, takže by nahrávať by mal byť schopný. Nemal by to byť problém pridávať nejaké videá, natočili sme aj nejaké dopredu, by sa mali vydávať postupne. Ak sa teda tohto bojíte. A uvidíme sa na Anime Feste, ten by som mal stíhať. Budem totiž to mesiac a pol preč. Dobre, takže sa majte. Dúfam, že sa vám páčilo nejaké knižky z tohto série. Myslím si, že minimálne ten Timekiller by bolo vhodné si, alebo nevhodné, ale myslím si, že to není problém si to objednať. Takú kolekciu menšiu na zabitie času. Je to jedna knížka. Inuyashiki má veľmi peknú obálku, som na to zvedavý. Wolfsmoon som zvedavý na story. Má to iba 8 volumiek, takže tak, ten začal vychádzať omnibusy tých Blade of the Immortal. Planetes, tu máme 2 omnibusy, som hneď objednal naraz, uzavretá séria, nová v knižnici. Takže ak ste si všimli, tak teraz prechádzam do tých kratších do sérií, pretože tie nekonečné ma celkom unavujú a chcem si akože rozšíriť knižnicu práve o takéto série, kde máme proste 5 volumiek, 4 volumka a podobne. Tie omnibusy, akože ja sa priznám, na tie omnibusy moc nejsem, ak nemajú hardcover, tak ma to akože moc, tak sa mi to moc nepáči, ale zase na druhú stranu niekedy to nie je na škodu. Dobre, ak teda nie je to na škodu, ak tam nie sú 3 knižky. Ak sú tam 2, tak pohode, ak sú tam 3, tak už to je dosť slabé. V jednej knižke.
Dobre, takže to je tak. Dúfam, že sa vám to páčilo. Dajte vedieť, čo z tohto máte, prípadne čo z tohto vás zaujalo, čo by ste chceli kúpiť, čo budete kupovať a čo hovoríte na originálne japonské volumko, to je celkom sranda. Takže tak, majte sa a uvidíme sa niekedy o 2 mesiace, o 3 mesiace v unboxingu ďalšom. Čaute!